Dobre, poďte rýchlo. Rýchlo ukážem ti ešte, čo sa čím robí. Počkaj, musím sa trošku nejako vyjebať hore. Približovať viem. No dobre, to stačí všetko. Však si chcel ísť sem. Na tu si sadni, ja si túto haraburgu odpojím. Haraburgu. Ty inak sa počkaj. Dodal gól. Offside! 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 Takého rýchlo hráča musí dobre. Vrátime sa s ním. Poď, Batitič! Strela! Poď, strel! Ona prišla si nejakú motiváciu. Živio! Bati! Áno, fuč. Jebne, poď preč. Záleží, aké máš Poď, lebo chceme otvoriť čipsy. Ja to nevidím. Dobrá. Ježiš! Však to už. Stále s loptou. Stále prihráva na ďalšieho hráča neznámeho zo Žiliny. Nevadí, pretislenie, tak teda nie. Môžem teraz hovoriť. Čo ide? Nikto neopnú toho brankára, povedz si. Kameruj samo. Takže jednu politrovú chcem. Vlastne to bol nejaký hofer. Janči, dávaj! Jano! Materina,